oddelenie darcovstva v našej kultúre na Slovensku nie je bežná vec. Ľudia sa na to pozerajú stále ako s takým počudovaním. Je to pre nich veľký záväzok, aj keby mali dávať 3 eurá mesačne, tak stále tomu nerozumejú. Radšej dajú jednorazových 30 eur. Dobrá krajina smeruje k pravidelnému darcovstvu. Veríme v to. Darca sa tam cíti dobre, v podstate rád používa pravdepodobne celý ten portál. Je to také možno aj zábavné pre niekoho si to preklikávať, pozerať, zisťovať vlastne, koľko dobrých vecí sa na Slovensku robí. A zase pre návrat, kde my rozvíjame vzťahy v rodine, vzťahy medzi rodičom a dieťaťom a hovoríme o dlhodobých vzťahoch. Preto je pre nás prirodzenejšie, keď darca sa zaviaže dávať dlhodobejšie 3 eurá mesačne, ako keď raz dá 30 eur len projektom. Konkrétne napríklad za 10 eur môže jeden darca vlastne pomôcť dieťaťu k tomu, aby prešlo treba s takou dotykovou terapiou. Je to jednoduchá vec. Dieťa, ktoré sa narodí v rodine, pozná hru Varila myšička kašičku. Je to jednoduchá vec, nad ktorou sa nejak pozastavím. Ak ale dieťa nikdy sa nehral so svojím rodičom aspoň 150 krát, varila myšička kašičku, je to vážny problém.